nemá sa tam s kým naháňať. Sani. Ale aspoň tu vidno, aký je dominantný sopliak. Není vôbec dominantný, počkaj, vidím ten belov sa s ním hrá. Keby chcel, tak nás svakne. Akože by ho skrotil, tak No a, samozrejme. Pozri, to tomu spraví. Telo mu zvalí. Saninko, kľud. Môže, ty máš energie. To veľa nepočuť. Bože. Ale v kuse ide. Ide, no, furt. Že sa nemá s tým hrať, vieš. No iba s Adélkou. Odpad. Schliape celú misku z Getbriemenu. Ale jakí kamoši? Veľmi kúpali.